anjeli strážcovia, všetci svätí Boží svätí, orodujte za nás. Všemohúci večný Bože, Ty si poslal na svet svojho Syna, aby zlomil moc zlého ducha, ducha neprávosti, a vytrhol nás z temnôt a preniesol do obdivuhodného svetla Tvojho kráľovstva. Pokorne ťa prosíme, zbav toto dieťa dedičného hriechu, urob z neho chrám svojej slávy a daj, aby v ňom prebýval Duch Svätý skrze Krista nášho Pána. Amen. Nech ťa posilňuje sila Krista nášho Spasiteľa, na znak toho ťa pomažem olejom spásy, Kristovi našom Pánovi, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Teraz si požehnáme túto vodu, ktorou pokrstíme Máriu. Modlíme sa, milovaní bratia a sestry, k Bohu Otcu Všemohúcomu, aby daroval tomuto dieťaťu nový život z vody a z Ducha Svätého. Otče,